dnešná potrebujete Ježiša Krista? Potrebujete? Amen. Dneska príjmete Ježiša Krista do svojho života. Boh vám odpustí každý hriech. Všetko stane vo vašom živote, čo bolo, sa pominie a bude nový život s Kristom. Duch Svätý vás naplní a budete žiť Boží život. Chcete to? Áno, zavite svoje oči. Ja vám budem hovoriť modlitbu priateľa. Vy teraz budete hovoriť Bohu tieto slova. A Boh bude hovoriť k vám. Zavite svoje oči. A opakujte za mňa. Pane Ježišu, opakuj. Dnes som počúvaj Tvoje slovo. Pane Ježišu, ja verím, že si zomrel na kríži za mňa. Pane Ježišu, odpusť mi každý môj hriech. Občisti ma svojou svetou krvou. Ja sa dneska rozhodujem, otváram Ti moje srdce, môj život. Prijímam ťa za svojho Pána, Spasiteľa a Kráľa. Amen. Duchu Svätý, ja prosím práve teraz na moju sestru, aby si ju naplnil. Duchu Svätý, ja prosím krst Duchu Svätý práve teraz. Naplnil Duchu Svätý. Dotkni sa jej života práve teraz. Sláva Ti, Bože. Halleluja. Sláva Ti, Bože. Sacodile stiro hando stesciuna, papiro drone zira. Usielame Pána, ešte nekončíme. Usielame Pána. Chváľme Pána. Aleluia.